Dobrý večer, bratia a sestry. Ako vidíte, na našom adventnom venci už svietia všetky štyri sviece, to znamená je štvrtá adventná nedeľa. Priblížili sme sa vlastne k vyvrcholeniu celého adventu a to sú Vianoce. Dnešné stretnutie, na toto dnešné stretnutie prijal pozvanie náš bývalý kaplan Peter Cibira, takže srdečne ťa vítam. Ďakujeme, že si si našiel čas a že si medzi nás prišiel. A tak ťa chcem pozvať k takej diskusii o tom, že čo sú vlastne Vianoce. Vieme samozrejme z našeho bežného života, že to vianočné čaro nás priťahuje všetkých na jedno miesto a to sú tie naše rodiny, naše domovy a naše stretnutia, ktoré nás vlastne spájajú a stávame sa nejakým tým uzatvoreným kruhom počas tohto vianočného obdobia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, ďakujem za privítanie. Teším sa, že môžem byť na tomto peknom mieste a rozprávať sa aj o týchto pekných témach. Áno, určite Vianoce sa pre množstvo ľudí spájajú s tým, čo si povedala, že sa ľudia stretnú. Hovoríme to nahlas, že chce byť rodina spolu a podobne. V tomto roku to asi bude ťažšie a možno si to budeme o to viac uvedomovať, že asi by to tak možno aj trochu malo byť. Ale možno začnem úplne opačne. Jedna moja už dávna skúsenosť, kedy som učil na učňovke v Bratislave v 90. rokoch. A po Vianociach som prišiel do triedy a týmto chlapcom, učňom som sa prihováral, mysliaci, že teda budú radi, že mali prázdniny, že bolo pekne všetko. A chalani ma ale vyvedli z omylu a viacerí z nich hovorili niečo v tom duchu, že aké pekné obdobie. Mama sa tvári, že sme super rodina, čo vôbec nie je pravda, iba raz do roka. Ja doma nechcem byť a musel som tam byť doma zatvorený. Čiže oni môžu mať aj takýto rozmer a ročky to hovorím, že aj takto to je, že zase nemôžeme si myslieť, že všetci ľudia prežívajú len pekné chvíle, len spolu s rodinou. Vieme aj o tom, že starí ľudia častokrát podliehajú práve počas týchto sviatkov rôznym depresiám. Práve preto, že tá rodina nie je taká, ako by mala byť, nie je tam, kde by mala byť. Takže to všetko tu patrí k tomu. Ale pokiaľ sa niekomu podarí, že je to stretnutie rodiny, pokiaľ je to pekný zážitok rodiny, tak určite už týmto tie Vianoce plnia svoje poslanie, majú veľký význam. Tiež niekedy v 90. rokoch som čítal, že pre Rakúšanov je to jedna z najposvetnejších vecí byť na Vianoce v kruhu svojej rodiny. Úplne to v nejakých sociologických meraniach vychádza ako niečo veľmi, veľmi dôležité. Takže zase, keď som povedal ten prvý extrém, tak hovorím aj túto druhú stranu, že áno, je to, určite je to spojené aj s tou rodinou. Ono dá sa povedať, že vlastne nejak tak spontánne to slovičko rodina sa k tým Vianociam viaže, lebo však je to nazarecká rodina, ktorá prijala dieťatko do svojho stredu a kruhu, takže ako určite to s tým spolu ide, súvisí to. Ale možno niekedy naozaj je lepšie, keď si to nebudeme nejako veľmi romanticky predstavovať. Že je to sviatok rodiny aj, ale podstata Vianoc je ešte hlbšia. Súvisí s tou rodinou a s tým domovom, ako si to ty naznačila. Ale teda je to hlbšie nie iba, že tak budeme na chvíľučku spolu a všetko bude v poriadku a odslávili sme si svoje Vianoce. Takže keď by som to chcel nejako rozviesť, vlastne je také zvláštne, že my povieme, že Ježiško sa musel narodiť v maštalke a berieme to ako také, že zle, že taký bol ten svet zlý. No ale keď si to uvedomíme, že vlastne v tých časoch a v podstate ešte pred 100 rokmi aj u nás nebolo nič výnimočné, že ľudia bývali s domácimi zvieratami, pretože to znamená teplo, to znamená také náročné kúrenie, ktoré tam bolo, tak toto asi nebude to najdôležitejšie. Čiže my si niekedy všimneme tie menej dôležité veci pre nás. V našom kontexte vyznejú, takže nám udrú do očí, ale to tam asi nebolo to najdôležitejšie. Ono v tom biblickom príbehu, vianočnom príbehu je, že v meste nebolo pre nich miesto. Je to skoro to isté, ale súčasne je to trošku iné, ako iba to, že musela sa narodiť v maštálke. Maštálka nebola vtedy až také zlá destinácia, ale horšie bolo to, a to je asi symbolické, že nebolo miesto pre toto novonarodené dieťa, že možno toto nám chce tá Biblia povedať, že, a teda pýta sa nás, či dnes to miesto nejako je. No a to spovedal som, že to posolstvo Vianoc je hlbšie, ako iba to, že rodina spolu.
A keby sme sa chceli spýtať, že čo to je, kto si to hovoril, že takto veľmi zromantizujeme tie Vianoce, ale že to je predsa to základné posolstvo, vážne posolstvo, že Boh prichádza na zem. A myslím si, že to je to vážne posolstvo, že cez vianočný príbeh opakovane potvrdzuje Biblia, že naša zem, náš svet je domov aj pre Boha. Mm-hmm. Že si ho berie ako niečo, čo si vyvolil, čo mu nie je cudzie pri všetkej tej biede nášho sveta, nášho sveta. Ono je to samozrejme nie až na Vianoce. Tak celá Biblia, Starý zákon, stvorenie sveta o tomto hovoria. Keď to porovnáme trošku s inými náboženstvami, prípadne starými filozofiami, ľudia si to predstavovali tak, že hore ten kozmos, to je ten dokonalý božský svet, teda božská sféra, tam je to dobro a všetko, čo je spojené s hmotou, zánikom, je vlastne úpadok. To božstvo sa rozsýpalo a to v našom svete trpíme tým, že je to takto rozbité, takéto nedokonalé. A teda ten cieľ bol vzťahovať sa k tomu božskému a ísť utiec do toho dokonalého. No ale už Biblia židovská, Starý zákon a samozrejme Biblia kresťanská, Nový zákon, idú vlastne úplne opačným spôsobom. Mm-hmm. Oni hovoria, že tento svet je dar. Dar Boha pre nás, dar daný z lásky, cieľom, zmyslom stvorenia, dôvodom stvorenia bola vlastne láska, ktorú Boh mal k tomuto svetu. Tak toto hovoríme v teológii. A je to niečo veľmi dôležité, že tento svet pri všetkej tej biede je Bohom vyvolený a dokonca tými Vianocami povieme, to je jeho domov. Uh-huh. Je to, v tomto je kresťanstvo naozaj iné ako ostatné náboženstva. Myslím, že aj v hinduizme sú také príbehy, že božstvá prídu na chvíľu na túto zem, niečo urobia, tú svoju nejakú úlohu splňa, ale idú naspäť do tej kozmickej sféry, do toho svojho božského. Jedine kresťanstvo, pokiaľ viem, ale asi je to tak, jedine kresťanstvo hovorí o tom, že ten Boží syn je tu tak doma na tej zemi, že je tu schopný až umrieť. Mm-hmm. A to vôbec nie peknou smrťou, ale násilnou smrťou a za dramatických okolností. Ale neutečie, nejde do toho, kde sa mu nič nestane, ale túto spolu s tými ľuďmi zostáva a tu s nimi je. Takže toto je tá podstata Vianoc, že Boh sa hlási k tomuto svetu, nášmu svetu, ako k niečomu, čo je aj jeho domovom a čo má byť domov pre človeka. Uh-huh. Pre mňa to slovičko domov je veľmi dôležité, pretože dá sa povedať, že to je jeden kľúč, ako porozumieť človeku. Je to jedna možnosť, ako sa pýtať, že aký si človek, že poznáme to trošku, že tie naše domovy nie vždy úplne, ale ako trochu aj ukazujú, kto sme. Aký máme zmysel pre poriadok, aký máme zmysel pre veci, čo chceme to v tom dome mať, pre krásu a tak ďalej. Čiže trošku sa tým aj ukazujeme, kto sme, ale domov je veľmi dôležité, lebo ja povieme, že teda Boh sa hlási k tomu, že svet je aj svet je jeho domovom a aj pre človeka má byť, ale to je veľmi zase široké, že je celý svet môjim domovom? Uh-huh. To tiež nie. My sa toho sveta trochu aj bojíme. My v tom svete si berieme nejaké to miestečko, narodili sme sa do toho miesta, ktoré sa stalo našim domovom, ono nás aj chráni, my sa do ňoho aj sťahujeme, aj sa zatvárajú tie okná, aj sa vypína ten internet, aj tie obrazovky, televízie, ale súčasne potom ideme z neho von, do toho sveta, ktorý objavujeme, možno aj dobíjame a tak ďalej. Čiže ten domov je naozaj niečo veľmi dôležité a zvláštne, je to taký fenomén, on sa tam nedá presne vysvetliť, že čo to presne domov je. Nemusí to byť vždy miesto. Napríklad mnohí emigranti naši voľakedy hovorili, že počuť slovenčinu, že to je pre nich rozmer domova. Ano. Tedy cítia domov. Uh-huh. Čiže nemusia to úplne spájať s miestom. Môžeme mať niekedy miest aj viacero, ktoré máme radi, ale môže to byť domov, môže byť aj naša vlasť a tak ďalej. Uh-huh. Čiže je to slovo, ktoré je veľmi široké a možno pre každého trošku iné, ale hlásime sa k tomu, že ten svet má byť náš domov. Uh-huh. Čo, keby sme to chceli domyslieť, tak to má obrovský dopad. Dnes také moderné, že ekológia, to slovičko je v preklade slovo o domove. Uh-huh. Oikos, grécke je domov, logos, slovo, čiže slovo alebo veda o domove. A ja sa teším z toho, keď niekde vidím, že alebo vnímam tie snahy, že áno, snažíme sa, aby aj tá príroda, náš svet bol našim domovom. Nebude nikdy úplne celý, ten môj domov sa mi, nemám šancu obsiahnuť celý vesmír, ale tá snaha je dobrá, keď snažíme sa vytvárať tú domov aj pre budúce generácie, nielen pre seba samého. Niekedy sa pýtam, že
čím sa riadia politici? Ako pokiaľ by to bolo len to, že aby ekonomika fungovala, to je dobrá vec, ale ono je to málo. Že možno práve toto premýšľanie o domove, kde je doma aj starý človek, ktorý nie je ekonomicky najvýkonnejší, aj dieťa, ktoré tiež nemusí byť iba pripravené na to, aby nás tú ekonomiku živilo a podobne, kde je aj umelec doma, jeho výkon tiež není vždy merateľný ekonomicky a tak ďalej, ale je to niečo veľmi dôležité a potrebné, že pokiaľ by sa inšpirovali, pokiaľ by si politici nechali radiť takýmito ľuďmi, ktorí týmto spôsobom uvažujú, je to veľmi dobré. Mm-hmm. Viem, že architekti musia s tým pracovať. To nie je iba načetnúť dom, iba funkčný a funkcionalistický dom, ale je to tiež vytvárať priestor, ktorý sa mi stane domovom, ktorý si obľúbim, ktorý bude pre mňa takto blízkym. Lebo teraz som povedal vlastne slovo, ktoré s tým veľmi úzko súvisí, že slovičko blízkosti je možno to najdôležitejšie. A sme možno opäť pri tých Vianociach. Uh-huh. Je tam tá blízkosť. Napriek tomu, že za mestom, že v meste tú blízkosť nenašli, ale tej maštalke tá blízkosť určite je. A tak by to asi aj malo byť. Tak ako si naznačil, ten domov nie je len miesto. Áno, že vytvárame si ho možno dobre, naskladáme si tam nábytok, niečo, čo nám je príjemné, možno nakúpime knihy, lebo chceme sa niečo dozvedieť a je nám príjemné v tom prostredí. Ale na druhej strane, to, čo si zase povedal aj v tom, že pre niekoho v zahraničí už len tá slovenčina asociuje s tým, aha, to je moja rodná reč, áno, to je ten pocit toho domova. To znamená, že ten domov istým spôsobom si my vytvárame aj vecami, ale tými vzťahmi, ktoré nám vlastne ten pocit toho domova sprostredkovávajú a spolu s nimi, s tými ostatnými ľuďmi ho prežívame a zažívame. A sú ale ľudia, ktorí o tento pocit toho domova nejakým spôsobom prichádzajú. Patria do našej spoločnosti a možno ten čas Vianoc vyvoláva pocit viny v niektorých ľuďoch a že no, poďme sa rýchlo o týchto ľudí bez domova postarať. A niekedy to príde možno také, že iba na Vianoce. Ideme sa o nich starať len na Vianoce. Že sú to ľudia, ktorí možno o ten svoj domov prišli nie svojou vinou. Áno? Že myslím si, že v dnešnej dobe je veľmi tenký ľad, ako veľmi rýchlo človek dokáže prísť o svoj byt, o svoj dom, o svoju, by som povedala, existenciu. Myslím si, že ty máš o tejto téme taký nejaký lepší prehľad, alebo by si nám mohol niečo povedať práve o v tejto otázke ľudia bez domova. Nemyslím si, že mám väčší prehľad ako iní ľudia. To asi nie. Len jediné, čo je, že opäť nie všetci tí ľudia, ktorých vidíme na tej ulici, by stáli o taký domov, ako on stojíme my. Uh-huh. Ty si naznačila tú skupinu ľudí, ktorí prišli o domov, kde sa udiala niečo zlé. To je určite bolavé a tam aj treba pomáhať, ako asi nám nestačí to, že tam nejaké euro dve hodíme im, to určite nie je systémová pomoc. Ale keď som hovoril toľko veľa o domove, tak je aj skupina týchto ľudí, ktorí sú možno na uliciach, ktorí nechcú veľmi byť, mať strechu nad hlavou. Je to tiež zaujímavý fenomén, ale proste aj oni hľadajú domov, ale inak. Možno, že ten pocit slobody, voľnosti, že ho nič nezväzuje, môže byť príjemný domov. Samozrejme, prichádzajú do toho tie úplne praktické veci, že keď ten človek nemá potom ani zdravotné nejaké zabezpečenie a nemá kto domu podať ten pohár vody alebo čaju, keď je zle, to sú zase iné veci, že to nemusí byť vždy dotiahnuté. Ale proste je to aj takto, že niekedy tí ľudia aj nechcú byť zviazaní tým domovom, alebo taká tá klasická predstava doma môže byť pre nich zväzujúca. Ale ja to vnímam, že to je aj pekné, že aspoň na tie Vianoce. Iste povedal som, že to nestačí hodiť nejaké 2 eurá človeku, ale napríklad si uvedomujem, že okrem tých klasických adventných tradícií, že tu máme adventný veniec a že svätý Mikuláš tam nejaké sladkosti priniesie a kalendár možno v nejakej rodine máme pre deti a snažíme sa ich motivovať, aby niečo dobre robili,
To sú tie klasické tradície adventné, ale nemôžeme asi obísť, že sa tu rodia aj nové tradície. Koncerty, ktoré majú charitný cieľ, teda vlastne ten bonus, že nie je to iba pekná chvíľa s peknou hudbou, ale že to je pre tých ostatných ľudí. A je to tiež iba jednorázová pomoc, ale je. A zdá sa mi, že áno, tie Vianoce sú citlivé na to, že vedia vytvoriť to citlivé miesto v ľudskom srdci. Nemôžeme si zase myslieť, že máme patent na všetko vyriešiť. Keď som hovoril, že by to malo byť nejakou tou širšou spoločenskou témou, až možno niekedy s politickou, že aby sme vytvárali domov pre všetkých, za tým si stojím, že tak by to asi malo byť, ale súčasne, a to určite by to veľa prinieslo, ale súčasne ľudský život nemá vždy všetko vyriešené, že niekedy musíme len spolu niesť tie bremená. A tie Vianoce môžu byť toho príkladom. Nebolo tam miesta, povie tá Biblia, v tom meste, v tom Betleheme, ale napriek tomu veci idú ďalej a napriek tomu sa tam prebudza aj nejaká solidarita, aj objavia to dieťatko. Takže takto to asi aj musí niekedy byť. Nechcem tým súčasný stav zabetonovať, že je to v poriadku, to určite nie. Ale niektoré veci sa tvoria postupne. Áno. Čo sa mi páči, ako keď sa vrátim trošku k tej Biblii, a my si to tiež možno málo uvedomujeme, ale idem teraz k starému zákonu, k tomu slovu o stvorení. To všetci vieme, že Biblia hovorí, že za 6 dní Boh stvoril svet, 7. deň odpočíval. A niektorí teológovia, asi trošku naväzujúc na judaizmus, na židovstvo, hovoria, že keď to takto povieme, tak vlastne 7. deň je cieľ stvorenia. To je prečo Boh stvoril svet. Oni to volajú, že to je sabat, ten 7. deň, že kvôli sabatu bol stvorený svet. A čo to znamená, keď to prenesieme do nejakého takého praktického? Pre tú židovskú komunitu, myslím, že aj po dnešný deň, áno, to je deň radosti, to je deň, kedy chcú byť spolu, tiež ako rodiny a podobne. Ale môžeme to povedať hlbšie, že to je deň, kedy sa Boh chce z nás tešiť. A teší sa z celého svojho stvorenia. Kedy by človek mal dať pokoj prírode, druhým ľuďom a možno aj sebe samému, kedy sa trochu nastaviť na to, že Boh sa chce z nás tešiť, aj my sa máme tešiť. A hoci to nie je priamo reč o tých Vianociach, ale možno tie Vianoce toto nejako evokujú, jasné, že sa nemôžeme tešiť stále. Ale môžeme nejakým spôsobom trošku vytvárať ten priestor okolo seba, aby toto tu mohlo byť a mohlo tu byť aj opakovanie. A tie Vianoce samozrejme by mohli byť tohoto príkladom, je raz v roku toto slávenie, ale možno aj tá nedeľa, akože patrí k tomu, že vedieť sa zastaviť, vedieť si povedať, že áno, trochu to platí, že chceme sa aj tešiť, že trochu sme aj preto stvorení. Nedá sa to tiež stále, ale ako tak nastavovať ten svet a priestor okolo nás by bolo veľmi dobré určite. To mi tak evokovalo. V minulú nedeľu sme s Ferkom Bačíkom rozprávali o radosti a v podstate tie Vianoce majú byť tým vrcholom tej radosti. Áno, a tak ako si hovoril, že áno, že nájsť si možno práve v tom čase Vianoc ten čas pre seba, tešiť sa z tých maličkostí, možno tešiť sa z toho, že sme spolu s rodinou, alebo teda pozrieť si nejaký pekný koncert, niečo pekné, pozitívne, príjemné zažiť. To mi teraz tak asociovalo s jednou reklamou, čo beží teraz v televízii s takými dvoma malými chlapčekmi a tí sa tešia z toho, že na Vianoce on sa nemusí vyzlieť z pyžama. Áno. Že je to možno taká malá radosť toho dieťaťa, že nemám žiadne povinnosti, že dnes ozaj nič nemusím, že je to taký deň, keď si možno užijem a spravím si ten deň pre seba. A je to možno aj takéto pozvanie Boha v zmysle takom, že zažiť to spoločenstvo s tými ľuďmi a zažiť to spoločenstvo s Bohom a mať z toho radosť. Že prežívať to tak spolu, tú radosť, že nebať sa možno takej tej spontánnosti. A prežívajme to spolu. Určite. Nechcem to skomplikovať, ale trochu mi pritom napadlo dvaja veľkí filozofi 20. storočia. Jeden je Heidegger a ten sa pýtal, že vlastne čo je to najdôležitejšie pre človeka, ako vytvára vzťah voči svetu, v ktorom žije, a dáva si odpoveď, že to je obstarávanie. Už detským plačom dieťa naznačuje, že potrebujem to mliečko, alebo treba ma prebaliť. Obstaráva si túto službu, ak teda môžeme povedať. A on to vidí ako základ, že proste ideme za tým, aby sme nejako prežili a obstarávame.
A reaguje na neho Emmanuel Levinas, tiež veľký filozof, ktorý hovorí, ale to tak celkom nie je. Že človek predsa žije z dobrej polievky, z dobrého spánku, vzduchu a podobne. Čiže to sú tie pekné veci a oni sú potrebné. Že naozaj, možno, že aj niekedy aj kresťansky viac hovoríme o tom, že čo treba, čo musíme robiť, obstarávať a podobne. Ale práve preto sa mi páči to slovo o tom šabate, že tá radosť by nemala chýbať a určite, keď ju vieme nie umelo, ale celkom normálne prežívať a celkom normálne si nastaviť ten čas, že poďme to sláviť spolu, tak je to veľmi dobré. Možno nám trošku chýba v dnešných časoch práve tá schopnosť sláviť. Že utvoriť čas, ktorý je posvetný, ktorý je pekný, spojený s tou radosťou, ktorý je iný. A je ten svet tak trošku nastavený, že musíme, letíme. Niekedy mám pocit, že už ani seba samých nevieme vypnúť, že keby od zajtra skončil všetok stres, tak je to v nás, že my by sme si tak neuvedomili, nevedeli by sme to v pokoji žiť. A toto bola tá tradícia, aj židovstva a potom aj kresťanstva, že poď znovu si pozvaný k sláveniu, poď sa zastaviť, poď si uvedomiť to, že nie je všetko v živote len tá práca, len ten stres, len ten zhon, tá námaha, to obstarávanie, ale že veci sú ešte aj trošku inak. Je to vlastne pozvanie k tomu vypnúť z toho bežného kolotoča. Že človek potrebuje, je to v jeho prirodzenosti, že ten deň odpočinku tam musí byť. Musí odísť od tej práce a musí akoby svičnúť, prepnúť teda na niečo iné, lebo by nás to všetko pohltilo, preválcovalo a možno vo svojej podstate človek by prestal byť človekom. Že stal by sa možno už len nejakým robotom. Postupne by strácal možno už len tú prirodzenú ľudskosť. A toto je dôležité, že ťažko sa staneme kresťanmi, pokiaľ nebudeme ľuďmi. Áno, že musíme stávať na tej ľudskosti a Boh potom na tej našej ľudskosti môže stávať to nadprirodzené. To si pamätám ešte z tých mladých čias, to nám hovorieval Daniel Ižot vždy, že nemôžeš stávať na prirodzenom, musí ísť to nadprirodzené, ale to prirodzené tam musí byť. Hej. Takže toto je to pozvanie Boha, že aj tie Vianoce, aby boli pre nás asi takým tým časom, že zastavme sa. Zastavme sa, uvedomme si tieto drobné radosti, to, že Boh nám ešte dal tento dar, sme tu a môžeme to spolu prežívať. Mnohí ľudia by asi povedali, keď by sme dali normálny rok, nie ten tohtoročný, mnohí ľudia by asi povedali, ale ja tam sa nemám kedy zastaviť. Ja sa starám o tú rodinu, ja chystám všetky tie darčeky a všetky tie jedlá, ktoré treba. Aj by sme im rozumeli. Čiže to, čo hovoríme, aby nevyznelo nejak príliš romanticky, že len sedíme. Áno, to treba aj pripraviť. Ale ja som presvedčený, a tak by to asi aj mohlo byť a malo byť, že už aj príprava tých jedál a všetkého, čo aj to upratovanie, to už je súčasť procesu. Aj to je súčasť toho slávenia. Môžem to robiť stresovo a môžem to robiť s tým, že to robím pre svojich najbližších, robím to pre seba, robím to pre to zastavenie sa, pre ten pekný pocit. A keď by sa toto podarilo, tiež to nie je vždy jednoduché, keď by sa toto podarilo, tak napriek tomu, že to není len chvíľa zastavenia, že je to spojené aj s týmto mnohým naháňaním sa, nemusí to byť zlé. Lebo vieme, že niekedy aj to naháňanie sa môže mať z neho dobrý pocit, keď sa dobre naháňalo a priniesol to ten efekt, tak aj to patrí k tomu, že len aby to nezostalo iba v tom stresujúcom pocite. Že ten stres vyvrcholí, ale tej radosti. Áno. Áno, že obetovala som ten čas, obetovala som tú námahu, táto príprava vlastne skončí v tom, že poteším tých ľudí, pre ktorých som to robila. Hej. Ale môžem si to uvedomať už keď to robím, že je to súčasť toho procesu. Už aj to sa dá robiť s väčšou radosťou a pokojom. Je to presne tá klasická vec, že na čo sa pozerám, či ten pohár je poloplný alebo poloprázdny. A keď ja vidím, že robím to preto, aby nám bolo spolu pekne a súčasne, aj keď sa naháňam, tak toto má stále v sebe, nevidím len ten stres, tak si myslím, že to môže byť celkom dobré. Lebo tiež z nášho kresťanského rozprávania veľmi často zaznieva ako tá kritika na tú komerciu, na ten zón a podobne. Ono je to aj dobre, si to pripomenúť, že naozaj ten zón nie je cieľom, ale zase sa to nedá úplne odstaviť. Že pre niekoho naozaj tie Vianoce nebudú
nie každý pôjde do tej hĺbky, to čo som povedzme hovoril ja, alebo ešte možno inak si to rozbere, alebo je to o tej rodine, o tom, že sme sa tu stretli, možno nič viac, nič menej, ale aj to má svoje čaro, aj to má svoj význam, aj to už je slávenie, ktoré posúva k tej ľudskosti väčšej. Aj. Ďakujeme ti, že si prijal naše pozvanie. Ďakujeme, že si sa podelil s nami o tieto svoje myšlienky, o svoj pohľad na to, ako môžeme sa aj my zase trochu inak pozerať na naše domovy, na slávenie Vianoc. Ďakujem aj ja ešte raz za pozvanie a všetkým, teda, ktorí toto pozerajú. Z celého srdca prajem ešte posledné pekné adventné dni. Nech všetká príprava je súčasťou niečoho pekného. A samozrejme krásny, požehnaný vianočný čas. Požehnané Vianoce všetkým.